Spojená škola internátna Školská 12 v Michalovciach zorganizovala celoslovenské športové hry chlapcov. Dnes na našej škole sa uskutočňuje 41. ročník celoslovenských športových hier chlapcov. Vyhlasovateľom tejto súťaže je Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu, Združenie odborných učilišť Slovenska, Okresný úrad Košice, odbor školstva. Tomuto podujatiu nepredchádzali nijaké kvalifikačné súťaže. Na športových hrách sa mohli zúčastniť všetky školy, ktoré spĺňali podmienky dané v propozíciách. Okrem domácich súťažiacich prišli aj účastníci z Osniny, Strebišova, Popradu, z Ladiec pri Ilave, Mojmíroviec pri Nitre a z iných častí Slovenska. Zúčastnilo sa tohto roku 12 škôl, to je 12 odborných učilišť alebo spojených škôl internátnych z celého Slovenska. Ak spočítame súťažiacich pedagógov a členov organizačného výboru, tak do športových hier bolo zainteresovaných okolo 120 ľudí. Podujatie trvalo 2 dní. Najprv prišiel na rad futbalový turnaj. Prebiehal na ihrisku strednej odbornej školy technickej na Partizánskej ulici. Športové hry chlapcov si nenechal uísť ani významný človek z talianského futbalového prostredia. Je šéf-trénerom mládežníckych akadémií slávneho Juventusu Turín, ktoré sú vytvorené v rôznych častiach sveta. Do Michaloviec prišiel na pozvanie svojho priateľa Juraja Fešoviča, ktorý je pedagógom na spojenej škole internátnej. Na celom svete je mnoho akadémií Juventusu, ktoré my riadíme. Tréneri trénujú podľa projektu a podľa metodológie Juventusu. Carlo Mastellone dal do popredia fakt, že aj vďaka týmto školským športovým hrám sa utužia vzťahy medzi súťažiacimi a pedagógmi. Ja v tom nevidím problém, lebo každý má právo na to, aby sa zabával a šport má byť prvým takýmto ohnívkom, kedy sa ľudia stretnú, spoja. Mladí športovci si zasúťažili aj v rôznych atletických disciplínach. Prebiehali v atletickom areáli 4. základnej školy. Michalovská spojená škola usporiadala športové hry chlapcov už po niekoľký krát. V tomto roku dokonca zorganizovala aj športové hry dievčat. Zaujímalo nás, čo všetko zahŕňa zorganizovanie takýchto podujatí. Tak je potrebné predovšetkým pre tých našich žiakov pripraviť príjemné prostredie, zabezpečiť stravovanie, zabezpečiť ubytovanie, zabezpečiť kvalifikovaných rozhodcov na tieto disciplíny.